Čaute ľudia, dneska budeme hrať Among Us a no, teraz som sa na ne pripojil do Among Us. Čaute. A dáte like a odber. Predpovedal som to tak, lebo predtým sa mi to nepodarilo a toto som mal veľkú chybu a vtedy mi skončilo video, viete. Tak toto je nové, lebo som ho musel vymazať, lebo aj chybu som tam napísal, že prepáčte, že ma bolo počuť a som povedal, že prepáčte, že ma nebolo počuť, lebo fakt tam nebolo počuť, akože, lebo som hral Among Us ako teraz a stalo sa také, no, že ma nebolo počuť iba tú hru, že tu a takú pesničku, viete. No, a ideme hrať Among Us. No, už sme tuto. Ja si počkám. Teraz. Či to nám píše. No, a teraz čakám asi na ostatných publik. No. Dáme tu nice. Dáme na tento takých 5 odberí aj 5 lajky, povedzme si. No, čo som? Crewmate, jeden impostor. Môžeme ísť do ventky, ale nejdem, no potom si budú mysleť, že ja som impostora. A už stlačili emergency button. A teraz takto, neviem, kto bol impostor, neviem, kto bol kto, ale ja tu tým dám otázníky. No, neviem, kto to bol, fakt, lebo ja neviem, jak to ja mám vedieť. Dám to na toho modrého a uvidíme, kto pôjde vonku z tejto našej ako rakete, lebo my sme, hej, tento ide vonku. Či nejde? Nie. Nikto. Jeden impostor zasa, pozrieme sa. Máme takto blízko. Počkaj ešte. Potom si ešte emergency button. Teraz nejdem sa verifikovať, ako som povedal na začiatku videa. Nie na začiatku. Keď som mám urobiť normálne videa, čo by ste vám mohli vidieť. No, a to je tak, že pôjdete do tam, kde sa fotíte a
a zapnete video a potom dáte tam počkajte, neviem, jak sa to robí na spamäti, viete, prepáčte, lebo tak potom cez túto apku vám to ukážem, áno? Keď to viete, tak nechajte to tak. Keď to neviete, tak. Dobre, tásky máme urobiť. No, a ideme si tuto spraviť, tuto máme tiež takú šípku a to je task. Neviem, či je to elektrina, je to elektrina, super. Najviac task sa mi páči iba elektrina. Tak, sperme kábel. A ideme zasa si urobiť tasku. Tuto. Zasa elektrina. Si to dokončiť, jak som povedal teraz. To bolo toto. No. Mám víc story, dobre. Počkajte kus.
som tu. No. Môžem ukončiť ako toto video. No. Tak, čaute.